Teraz na konci volebného obdobia predseda HZDS porozprával, ako to vyzeralo na koaličných radách. Vraj sa Jan Slota vždy čudoval, keď hovoril o nejakom návrhu zákona a svojim partnerom vravel, že on ešte žiadny návrh nečítal a je tu. Vladimír Mečiar ešte o Slotovi povedal, že na koaličných radách bol predseda SNS opitý. Ale vraj nie na všetky. Len na tých, na ktoré prišiel. Ale tá veta a tu som je náhodou veľmi výstižná. No napríklad ja som v živote nebola na koaličnej rade. A tu som. Ale verní títo voliči, ktorí majú radi svojho lídra, ktorí ho milujú, tí mu uveria, aj keď bude úplne opitý, aj keď bude rozprávať akékoľvek hlúposti. Ďuro Jakubisko hovoril taký pekný príklad na to, povedal, že keby kamión starých talianských topánok doviezol do Kojšova a povedal by tým ľuďom, že keď tie topánky zasadia, že vyrastú kríčky a na tých kríčkoch bude plno potom nových krásnych talianských topánok. Takže by mu povedali, ty si ožratý, opitý, čo tu to rozprávaš, také somariny. Ale keby prišiel obľúbený politik a doviezol by kamión týchto starých topánok, tak by ich zasadili a čakali by, kedy vyrastú tie kríky. No a keby náhodou nevyrástli, tak by povedali, joj, no asi je tu zlá zem, ale v Žiline by určite vyrástli. Vo mne tieto tvrdenia vyvolávajú takú dilemu, že čo je lepšie alebo horšie. Či byť úplne opitý, nemať nič prečítané a trieskať hlúposti, alebo všetko si prečítať, byť triezvy a tiež trieskať hlúposti.